Ahojte, Felix 450 a dneska sme tu u Build Battle znova a dneska tu budeme stavať iluminátov. Samozrejme, že ilumináti sú veľmi dôležití. A ešte toto som chcel. Nie toto ja chcieť. Tak a ideme postaviť. Dúfam, že sa mi to podarí. Aj to samozrejme som mňou Atky mode. Už sa nepamätám, či som to hovoril. Ale Atky mode sa dneska bude no áno, Atky mode už pozdravil. Ale ja neviem, jak mám v Minecrafte spraviť trojuholník. To je ten problém. Ale nejak to zvládneme spolu. Spoločnými silami. Dúfam, že to bude symetrické. Pokiaľ nie, tak to pravím ináč. Ja mám ležatého ilumináta. A nevyšlo mi to symetricky, tak to musím spojiť. Nehovorím, že ja som to vtedy spravil. Boží, ty s ním. Dobre, jo. Nejak takto. By mal vyzerať môj iluminát. Vysveta. Nevďaky. A tým toto vyplníme. A podlahu. A potom už spravíme ešte paprsky. Atky mode, toto je úplne najlepšia téma podľa neho. Moje ja divné. Hovorí, že jeho je divné. Samozrejme, Atky mode tiež natáča a jeho kanál je určite si pozrite. Tam na tej cedulke určite si pozrite a môžete sledovať aj Atky modové videá, ktorý není až tak slávny jak ja. Lebo ja mám 8 odoberateľov. Jej, a za to chystám spraviť nejaký speciál, ale nepoviem aký. Vlastne ho ešte ani nemám nachystaný, to je ten problém. Že on natáča na IT. Ale to vôbec nevadí, no. Takže môj už je postavaný a vyzerá celkom dobre. Teraz mu ideme spraviť paprsky. Tak toto úplne, že v pohode stíhám, ale úplne v pohode. Jojda. Môj s tými paprskami vyzerá divne. Samozrejme, že Atky mode ma počuje a Atky mode má originálku, pokiaľ vlastne to si ste si ešte nemohli všimnúť. Ale má vlastne ja už som vám to vyzradil v ďalších videách, takže pokiaľ ste ich nevideli, no tak. Tak. Je to hotové a teraz im spravíme nejakú podlahu. Napríklad modré, z lapisu. Že je vo vzduchu. Tak. Mne sa to ľúbi. Ozaj. Mini blocks. Obsidian a teraz mám 50 sekúnd, mňa napadlo, že by som to mohol spraviť takto. Pár sekúnd, tak ma napadlo, že by som to mohol spraviť takto. Nie, to som spravil zle, nechám to radšej tak. Obsidianu, to spravíme obsidian. Ja to mám tiež z obsidianu. Ja to nemám Atky mode, ja som to len skúšal, ale nevyzeralo to dobre. Ja ešte skúsim nejaké tie headky, alebo toto je čo?
Particles. Že... Toto je dobré. Áno, ja si tu podávam ešte efekty. Particles. Je to lávové. Nestihol som si tam dať particle, no. Toto vyzerá smiešne. Okej. Atkmode dáva good. Môžete si všimnúť, že Atkmode je tento gamer. A... Tento je smiešný, ale je to dobré. Awesome! Good. No môj. Ide. Zvedavý. Je čapatý. A daj epic. Epic, nie awesome. Toto čo je? Super poop. Atkmode Z. Atkmode mi nedal awesome, tak ja mu dám toto. Atkmode tvoj nechvalia moc. Toto čo je? Okej. Aj keď to na 5 minút nestalo. Poop. Atkmode dáva good. Z neho si niekto ujedol. Good ako... Dám to čo Atkmode. Atkmode to si niekto z neho odkusol. Epic! Ja? Ako fakt? GG. Ako vážne? Tak čaute ľudia, toto bolo pre dnešné Build Battle všetko, tak čaute. A vidíme sa u ďalšieho videa.